slovom počítačová sieť rozumieme vzájomné spojenie dvoch a viacerých počítačov. Ich vzájomnú komunikáciu zabezpečujú špeciálne programy, tzv. Protokoly, ktoré sa nachádzajú v každej sieťovej karte, v každom počítači. Hlavný protokol je TCP, Transmission Control Protocol, ktorý vytvára spojenie, ktorým je možné posielať dáta. A zabezpečuje, že dáta, ktoré boli odoslané, budú na druhej strane prijaté v nezmenenom poradí a forme. Ďalší dôležitý protokol je FTP, File Transfer Protocol. Ten zabezpečuje prenos súborov a jednotlivých paketov, download zo serverov a upload na servery. Každý počítač má jedinečnú IP adresu, čo je adresa počítača v sieti. Je to číselný kód oddelený bodkami, predstavuje jedinečnú adresu konkrétneho počítača v sieti. DNS, Domain Name System, je server, ktorý má v sebe databázu, kde každej IP adrese má priradenú tzv. Doménu. Môžeme to vidieť na nasledujúcom obrázku, kde v počítači si zadáme nejakú web stránku, nadviaže sa spojenie s DNS serverom, ktorý tú danú doménu, čo je názov stránky v ľudskej reči, prekonvertuje na IP adresu, respektíve si v databáze vyhľadá jej príslušnú IP adresu a pošle nám ju naspäť. Následne pomocou protokolov TCP/IP a FTP sa nadviaže spojenie na daný server a web stránka sa nám zobrazí v počítači. Podľa veľkosti môžeme počítačové siete rozdeliť na LAN, WAN a MAN. LAN je Local Area Network, je to sieť typu intranet, kde pár počítačov môže mať veľkosť nejakej budovy alebo jedného poschodia, je to proste malá sieť. WAN, Wide Area Network, je viacej LAN sieti prepojených dokopy, môže mať už veľkosť sídliska alebo mesta. A MAN je Metropolitan Area Network, je prepojenie viacerých WAN sietí, to už má veľkosť miest, dokonca štátov. Najčastejšie sa používajú dva typy spojenia. Peer-to-peer, čo je spojenie rovnocenných uzlov, používa sa najčastejšie medzi servermi, ktoré medzi sebou potrebujú efektívne komunikovať bez nejakých latencií. Druhý typ spojenia je client-server, čo znamená spojenie nadriadeného prvku s podriadeným. Náš počítač v tomto prípade vystupuje ako klient, ktorý na server posiela požiadavky, na servery sa vykonajú a výsledok sa pošle naspäť na náš počítač. Klient ako taký môže byť reprezentovaný buď ako aplikácia nainštalovaná priamo v počítači, alebo môže byť reprezentovaný formou web stránky.